Comunisme esperte! Všetci sme dobre s vami! Comunisme esperte! Dneska sme nesklamali! Comunisme esperte! Všetci sme rozjebali! Comunisme esperte! Tak sme si naspívali! To mužstvo šlapalo celý rok. Boli sme v každom zápase, možno okrem jedného dvoch zápasov, lepší ako súperi. To mužstvo malo charakter v prvom rade, malo kvalitu, malo odhodlanie a tí chlapci chceli hrať, vedeli hrať a preukázali, že tá ich budúcnosť futbalová môže byť v ich ponímaní svetla. Tak všetky zápasy alebo celá sezóna bola taká dobrá. Myslím si, že boli také, jak nám aj tréner hovoril, že každý prehrá s každým, ale my sme väčšinu zápasov vyhrali a toto rozhodlo. Ako budú teraz vyzerať oslavy? To uvidíme. To nikto nevie. Ale bude to určite super. Vyber ty ona. Na prvom šutoku.